Meškajú ti tvoje dni. Testor ukázal dve paličky namiesto jednej. Napustil si holku, čo tvrdila, že bere antiku a teraz si myslel, že ju nikdy nebrala. Alebo si najrazme už tretí mesiac a tvoja holka, čo sedí doma v kežmarku, ti napísala: Zlatko, budem mať dieťa. A ty si hovoríš, je koniec? Áno, asi je. Ale možno nie. Sleduj video a dozvieš sa viac. Na začiatok len poviem. Nie som doktor, ale som múdrejší ako tvoj doktor. A všetko, čo poviem, je len môj názor. Hej, tak ideme na to. Poprvé začnem. Povieme si niečo tak, čo platí na obe pohlavia, a hej, sú len dve pohlavia. A potom si povieme špecificky na ženy a potom na chlapov, čo môžu spraviť, aby to tehotenstvo prebiehalo čo najlepšie. Tehotenstvo a mať deti je jedno zo štyroch najdôležitejších rozhodnutí, čo bežia robiť v živote, preto to treba brať vážne. Povieme si niečo generálne, čo platí pre obe pohlavia, potom si povieme niečo špecificky pre ženy a pre chlapov. Lebo veľa ľudí si myslí, že tehotenstvo je len otázka žien a netýka sa nejako chlapov, čo je samozrejme zle, alebo týka sa nás to oboch rovnako. Poprvé. Genetika a DNA. Veľmi na tom záleží a keď si budeš hľadať chlapa alebo ženu, tak fakt sa pozri na jej rodokmeň, z koho pochádza, aké má choroby jej mama, jej otec, aké má ona choroby, aké má ona problémy. Lebo veľa z tých vecí je dedičných a keď bude ona na tom troška zle, tak aj tvoje deti budú pravdepodobne na tom zle. Hej. Čiže to nehovorím, že keď niekoho ľúbiš a troška má nejaký problém, by si ho mal opustiť, ale záleží na genetike a DNA viac ako si myslíš. To len veľa ľudí rado rozpráva, že môže byť čokoľvek v tomto svete, to je jedno z čoho pochádzaš, môže sa dostať hore. Áno, sú nejaké výnimky, ale principiálne na genetike strašne záleží a hľadaj si partnera podľa toho. Keď už si tehotná, nemala by si tak cvičovať, ako si cvičila doteraz. V dnešnej dobe fitnessovej ti veľa ľudí povie, že cvič najlepšie každý deň, hodinu denne kardio a potom choď crossfit a dvíhaj činky a cvič ramena. Netreba cvičiť ramena, kašle na to, po 4. mesiaci zbytočne sa nenamáhaj, nejako si neprospeješ a radšej buď doma a ležkaj, občas sa zahyb, daj si nejaký stretching, to je všetko, netreba to hrotiť. S tým aj súvisí ďalšia vec, hlavne nebuď vegánka. Veľa ľudí si vláky na vlaň, nehon si na vlaknine, radšej jedz cholesterol. Ty, čo potrebuješ, hlavne keď už má dieťa, je cholesterol, nie vlákninu. Ďalšia vec s tým súvisí, áno, jedz viac, je to v poriadku, na chvíľku možno stratíš formu, ale keď to dieťa už budeš mať, tak tú formu môžeš získať späť. Ale nebuď, že teraz si budem kontrolovať nejakú stravu. Samozrejme, nie je z hovna úplne, ale nemusí byť, že musím si udržať nejakú postavu. Ďalšia vec, aby ma nezabanovali, nerob toto, hej, nemyslím tým drogy, ale niečo iné. Keď chceš mať dieťa, alebo čakáš dieťa najbližší rok, alebo už si tehotná. Ďalšia vec, strie, pravdepodobne ich budeš mať, tak si kúp krém už dopredu a priprav sa na to. Lebo ako sa hovorí, prevencia je jednoduchšia, ako potom následne rieši ten problém. Ďalšia vec, to dieťa sa ti už narodilo, vyhýbaj sa umelým dojčenským mliekom. Nie, nie je to isté ako reálne mlieko, akokoľvek vedci povedia, že je to rovnaké, je to podobné a bla bla bla. Nie, je to úplne rozdielne a neber to, ak nemusíš. Ak nevieš mať svoje mlieko, tak od svojej sestry vezmi mlieko alebo si kúp nejaké reálne mlieko od niekoho iného. Ale neberte umelé hovna dojčenské, OK? Ďalšia vec, infertilita. Keď si bola mladšia, tak sa bala, že raz to na teba strekne a hneď budeš mať deti. Ale keď budeš staršia, zistíš, že mať deti je veľmi ťažké, lebo za ten mesiac máš veľmi malé okno, kedy môžeš reálne otehotniť. A potom zistíš, možno budeš mať kamarátky, ktoré sa snažia o dieťa 2 roky a nevedia ho mať. Neodkladaj deti. Ak máš dobrú prácu, ak si zdravá a máš dobrého chlapa, tak maj deti rovno teraz. Rovno dneska chod s chlapom mať deti. Hej, lebo keď to budeš odkladať, môže sa ten chlap dovtedy opustiť, zvyšuje sa šanca, že budeš neplodná a zvyšuje sa šanca, že tvoje dieťa bude mať problémy. Každým iným rokom rastie šanca, že tvoje dieťa bude mať zdravotné problémy. To je fakt, akokoľvek ti niekto povie, že žena môže mať dieťa aj v 40-ke, bol prípad, že mala v 50-ke. Nepočúvaj keci. Čím mladšieho máš, tým bude zdravšie. Kontroverzná téma. Kedysi v histórii bolo úplne normálne, že keď žena išla mať dieťa, nejaká 18-ka išla mať dieťa s chlapom, tak proste došla za svojim otcom a ten ho musel schváliť. To neznamená, ako vy všetci hovoríte, nechcem žiť v dobe, že otec mi vyberá partnerov. Ono málo kedy bolo, že otec vyberal reálne partnera. Veľakrát to bolo len tým, že otec ti bol ako pomocník, čo ti pomôže vybrať partnera. Teraz, kto je tvoj pomocník, sú tvoje hov kamarátky, ktoré ti povedia, nebuď s ním, buď s henty, máš naviac. Väčšina z vás naviac nemá. Buďte radi za to, čo máte. Ale s tým aj súvisí, ale čo som chcel povedať dôležitejšie, je normálne ísť za svojim otcom, lebo väčšina 18-tok si dokáže nájsť chlapa, čo dobre ťahá, alebo a on je zábavný, chodíme s ním do kina, pijeme spolu a takto, ale keď si ideš mať deti, tak musíš pozerať na niečo iné. Bude dobrým otcom, vie sa o mňa postarať, bude sa veď postarať o dieťa, naučí ho správnej morálke. To je dôležité a v tom ti pomôže tvoj otec, možno mama, ale hlavne otec. Ak nemáš otca, tak brata. Ale nebuď taká, že ja si viem vybrať sama. Väčšina z vás ste blbých. Väčšina z vás 18-tok ste retardovaných a vyberete si zlého chlapa. A s tým aj súvisí to, že ak náhodou si vyberieš zlého a on ťa potom opustí,
tak bude veľmi ťažké snesť ďalšieho chlapa, čo s tebou bude žiť. Ale ja som single mamička a mám dve deti a každý mi píše chlap. Áno, píše ti, lebo ťa chcú poslať. Hej, ťa chcú poslať, chcú mať s tebou sex a nechcú byť otcom tvojich dvoch detí. Žiaden normálny chlap nechce vychovať cudzie deti a to je proste fakt. A keď povieš, že som retard, že toto poviem, nie je to jedno. Toto je pravda a preto aj Boh povedal, maj deti s tou jednou a vychovajme ich spolu. A nie, že ty budeš mať dieťa s týmto a potom povieš, a však ty sa mi o ne staré. Normálny zdravý chlap, čo má testosterón, nikdy nebude vychovať cudzie deti. Teraz niečo špecificky pre chlapov, ale je to niečo, čo by ženy mali počúvať. Ako chlap musíš niečo ponúknuť, aby žena chcela tvoje gény, aby chcela tvoje dieťa. Lebo ty ako chlap môže mať aj 100 detí, aj 500 detí, ale žena môže mať na najvyššie koľko 20 detí, to je také nejaké maximum, nemôže mať 50 detí. Ja môžem mať 100 detí, hej? Čiže musíš niečo ponúknuť. Napríklad ja som chudobný, tak neviem dať peniaze, ale za to mám super genetiku, charizmu, som vtipný a všetko ostatné. Takže aj ty, keď nie si vtipný, nemáš charizmu, nemáš genetiku, tak maj aspoň tie peniaze. Niečo musíš ponúknuť, aby žena chcela tvoje deti. Ďalšia vec, neber drogy a nesyp. Hej, je veľa chlapcov mladých, čo teraz sype. Hej, aj SARMS, hej, vy viete, čo to berete, viete, čo to je, tiež to škodí. Takže ak teraz sypeš, vysať minimálne pol roka, potom aj dieťa a potom začne znova sypať, nahoď kuru, ale dovtedy nesyp. Taká téma, čo sa často rieši na internete, hlavne v Amerike, že chlap vlastne nemusí byť pri tom dieťati, že stačí, aby žena bola, lebo však ona ho bude prebalovať, ona sa o neho bude starať a dojčiť ho a takto. Áno, to je pravda, ale po logickej stránke máš pravdu, ale veľa ľudí zabúda na to, že ten hlavný vývoj dieťaťa je od kedy sa narodí až do toho 5. roku. Tak práve vtedy s ním musíš byť, aj keď si povieš, ja ho nebudem prebalovať, to je jedno, ale musíš tam byť, musíš byť prítomný a to dieťa musí cítiť, že tam aj otec, nielen matka. Ďalšia vec, dávaj bacha, keď máš sex za retardovanou. Hej, a k tomu ešte keď je škaredá, tak sa úplne odpísal. Najlepšie sa tako vôbec ani nespať, ale všetci vieme, že za retardovanými je veľakrát tá najväčšia sranda. Ale snaž sa proste tomu vyhnúť, aby si s takou ženou nemal deti. Keď už sme pri tom sexe, žena ti môže povedať, správ sa do mňa. V tú chvíľu zachovaj chladnú hlavu, nemusíš robiť všetko, čo ti žena povie, buď gentleman, slušne odmietni a správ sa jej do úst. Ďalšia vec, keď je tvoja žena tehotná, buď na ňu milý, nebuď nepríjemný, staraj sa o ňu, snaž sa, aby bola v teple, aby bola dobre najdená, aby mala dobrý pitný režim a vôbec ju nestresuj. Lebo ak náhodou potratí alebo bude mať nejaký problém, je to aj tvoja chyba. K výberu ženy. Je lepšie mať šestku, čo bude dobrá matka, než devinu, čo ti spraví peklo. Alebo ak spraví peklo tvojmu dieťaťu, automaticky spraví peklo v živote aj tebe. Prečo je to dôležité? Lebo oficiálnu matku nevymeníš. Ak máš s ňou deti, tak máš s ňou deti. Zatiaľ čo keď máš šestku, tak môžeš občas ísť poslať nejakú krajšiu. Hej, to sa môže spraviť, ale nemôžeš vymeniť tú matku. Posledná vec k chlapom. Ak naozaj máš potrebu spať s viacerými ženami, tak ja neuznávam kondomy, ale keď máš potrebu spať s veľa ženami, tak ich radšej používa, i keď kondomy sú priamým útokom na Boha a vzal nám tie dve najdôležitejšie veci, čo ako ľudia máme a našu spoločnosť regresli minimálne 200 rokov dozadu. Ale to je asi téma na ďalšie video. Teraz také rýchle doplňujúce témy pre obe pohlavia. Hovor na svoje dieťa, keď je ešte v bruchu. Hovorí sa tomu prenatal alebo fetal communication. Napíš to do Google, keď sa chceš o tom dozvedieť viac. Niekto ti povie, áno, ale ja som čítal nejaké veci, povedali, že na tom nezáleží. Nepočuli, čo nejaké veci povedia. Ja ti hovorím, ako to reálne funguje. To, ako hovoríš na svoje dieťa, keď ešte v bruchu, to ako sa k nemu chováš, či sa pred ním hádate. A samozrejme, ja viem, že to je veľmi ťažké bežným ľuďom povedať, že nehádajte sa pred svojim dieťaťom, keď ešte v bruchu, keď ľudia sa hádajú pred svojim dieťaťom a fajčia pred ním, keď je tu priamo medzi nimi v izbe. Hej? Čiže povedať im, nehádajte sa medzi sebou, ešte keď dieťa v bruchu, hej, ale aj tak to poviem, lebo je to proste pravda. Záleží na tom. Numerológia. Niektoré ste možno čítali o tom alebo počuli, že nejaké bohaté rodiny alebo nejaké klany chcú mať deti v nejaký správny určený deň alebo v správnu hodinu. Čo je na tom pravdy? Áno, je to pravda, že niektoré rodiny si radšej zvolia cisársky rez, než aby išlo naturálnou cestou, len aby sa narodilo v ten správny deň. To, či už to ty akceptuješ a chceš to spraviť, to už nechám na teba, ale áno, toto sa deje. Po tretie, pôrodná turistika. Toto asi nenájdeš, keď to napíšeš v slovenčine, tak po anglicky napíš toto, birth tourism, čo znamená, že ideš cestovať a porodiť dieťa v inej krajine. Robí sa to z toho dôvodu, aby ten získal občianstvo. Naštuduj si, ktoré krajiny za to stoja, môžeš do Ameriky, môžeš do Brazílie. Hovorím, závisí, kde chceš byť. Najlepšie sú také krajiny, kde môžeš mať dvojité občianstvo, aké benefity to pre neho má, po prípade aké nevýhody. Možno budeme musieť ísť do armády a podobne. Tak toto si naštuduj. Kariéra. Hej, pre tých, čo si honia na kariére, že radšej kariéru, tak ak reálne chceš mať deti až v 35-ke alebo 40-ke, zamysli sa nad zmrazením vajíčok. Je viacero takýchto klinik, ktoré to robia na Slovensku, alebo keď si chlap, tak zmrazenie spermy. Zmrazenie spermy vychádza oveľa lacnejšie ako zmrazenie vajíčok, ale nezabúdaj na to, že my ako chlapi môžeme mať deti v 40-ke, 45-ke, 50-ke, ale ako žena v 50-ke určite nebudeš mať deti. Ak áno, veľká šanca, že bude na tom zle. A to nehovorím v zlom, to si snažím pomôcť. Ďalší bod, zdravotné problémy u novorodencov.
keď sa pozrieš štatistiku, tak všetky choroby sa hovorí, čo je tiež taký skem, že my sa máme každým rokom lepšie. Nie, nemáme. To je skem, keby reálne sa pozrieš na čísla, tak autizmus, Asperger syndrom, exémy a podobné veci sú na vzostupe. Čo tým chcem povedať, že keď náhodou bežme takéto dieťa a keď príklad toto video vidie 100 ľudí, tak minimálne 5 budete mať problémové dieťa. To je proste fakt a ja vám to neprajem, to vôbec nehovorím teraz ani, že vtipne. Čo tým chcem povedať, neopusť ho. Sú to karty, ktoré si dostal, tak sa proste o neho staraj, určite neopustí tú ženu ani dieťa. Pre vás chlapov, vy v tú chvíľu musíte byť ako skala, o ktorú sa tá žena musí oprieť. Keď ona bude plakať, ona bude hysterčiť, ona bude na tabletkách, nemôže byť aj ty slabý, nemôže začať aj ty pred svojou ženou plakať. Čo robíme, čo robíme? OK, toto je to, čo sme dostali, tak sa o neho budeme starať a budeme ho brať ako svoje vlastné, ako by bolo normálne. K tomu poviem, ak sa modlíš, modli sa za zdravé dieťa. Ak si negatívny ako ja, že dokážeš mysleť len pozitívne, tak sa modli za zdravé dieťa a za to, aby ti dal Boh energiu a mentálnu stabilitu a prostriedky, aby si sa o také dieťa vedel postarať. Nič viac nepotrebuješ. A posledný bod, keby náhodou mi niekto píše, Tomáš, nehovorí, aby ľudia mali deti, je nás tu veľa, preľudnenosť je skem. Nie je nás tu veľa, je nás tu úplne v poriadku, dokážeme všetkých ľudí obživiť. Je to úplne v poriadku, keď chceš mať deti. Kľudne mať aj 100 detí. Keby každý z nás má 100 detí, nič sa nestane, je to v poriadku, maj deti a never tomu, keď ti niekto povie, sme preľudnení. Je to skem, rovnako ako klimatická kríza. To je na záver všetko. Keď máš nejaké otázky, spýtaj sa ma. Dúfam, že sa vidím v ďalšom videu. Like, odber a napíš mi. Hovorím pravdu, ja viem, že áno, ale chcem to počuť od teba. Čau.